Február je výnimočný nielen pre deti, ktoré sa zúčastnia zápisu do prvých ročníkov základných škôl, ale i pre tie najmenšie, ktoré budú od septembra navštevovať predškolské zariadenia. Zápis detí do novomestských materských škôl bude tento rok prebiehať dňoch od 23. do 25. februára od 10. do 4. hodiny popoludní. Rodičia prídu na zápis s dieťatkom, mali by si priniesť na preukázanie svoj občiansky preukaz a kópiu rodného listu dieťatka. Do materskej školy je možné zapísať deti od 3 do 6 rokov. Vo výnimočnom prípade prijímame deti dvojročné. Musíme mať pre ne vytvorené vhodné priestorové a materiálne podmienky. Tieto deti už musia byť samostatné, mali by sa vedieť sami najesť, mali by vedieť komunikovať s dospelým, aspoň na takej úrovni, aby sme sa vedeli dohovoriť. Už s tým krmením niekedy deti, samozrejme, že im pomôžeme, dokrmíme, ale teda pýtať by sa mali, určite by nemali byť už deti plienkované. Deti sa prijímajú podľa školského zákona a zásad prijímania detí do materských škôl, ktoré vytvoril zriaďovateľ, a to mesto Nové Mesto nad Váhom. Kde uprednostňujeme v prvom rade deti s odloženou školskou dochádzkou a deti 5-ročné a potom postupne podľa veku. Taktiež sa do predškolského zariadenia prijímajú deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Dobré je teda, keď rodič príde na zápis a upozorní, že dieťatko má nejaký problém a na základe tohoto potom postupujeme ďalej. Materská škola má celý rad pozitívnych stránok a hrá dôležitú úlohu v ranom veku dieťaťa. Je ďalším činiteľom po rodine, ktorou je socializácia dieťaťa a teda najmä ten kontakt s vrstovníkmi a neodmysliteľnou súčasťou je teda vzdelávanie podľa štátneho vzdelávacieho programu a nami vytvoreného školského vzdelávacieho programu. Avšak je dôležitá aj z iného hľadiska. Prípravou na ďalšie životné vzdelávanie a hlavne prípravou na vstup do základnej školy, ktorý tým, že dieťa získa niektoré predškolské návyky, tak je pripravené na vstup do školy a určite je potom zvýhodnené proti dieťaťu, ktoré materskú školu nenavštevuje. Zápis aj tento rok prebehne tradičnou formou, a to pohovorom s dieťaťom. Lucia Porubanová, televízia Pohoda.